Na Bratislavskom ľade otvorili sezónu vystúpením najlepších československých krasokorčuliarov. Voľnú jazdu predviedla i majsterka republiky Jindřiška Kramperová. Po chorobe jej chýba istota i ľad nie je najlepší. No do majstrovstie Európy sa dá ešte všetko napraviť. Veľmi dobre sa predstavila brnenská Dočekalová, víťazka dvoch kvalifikačných pretekov, toho času najlepšia naša krasokorčuliarka. A to sú majstri Európy Suchánková s Doležalom. Exhibícia krasokorčuliarov ukázala, že môžeme s nádejami očakávať majstrovstvá Európy, ktoré budú čoskoro v Bratislave.